Čo je leave-in a prečo ho používať? Leave-in kondicionér je bezoplechový prípravok, ktorý sa aplikuje na mokré vlasy po umytí a už sa z vlasov nezmýva. Aké sú jeho výhody? Chráni vlasy pred teplom z difúzera, slnečným žiarením, kúpaním či náhlymi zmenami teplôt. Dodáva vlasom hydratáciu a potrebnú výživu po celý deň, čím obnovuje ich prirodzený lesk. Pomáha znižovať krepovitosť a nezdravý vzhľad vlasov. Jeho aplikácia je naozaj jednoduchá. Zaberie ti to maximálne 1-2 minútky. Ale nezabúdaj, aplikuje sa to až na umyté vlasy. Nezamieňaj si ho s klasickým oplachovým kondicionérom alebo maskou. A pozor, ani so stylingom. Leave-in kondicionér chráni, ale nefixuje. Použij ho ako dobrý podklad pod tvoj obľúbený styling. Pri výbere leave-in produktov zváž porozitu vlasov a typ svojich kučier. Malý tip na záver. Pri jemných vlasoch zváž použitie leave-inu. Môže ich neprimerane zaťažiť. Všetky produkty kúpiš na našom e-shope kučeravé.sk. Čo? Ktorý je tvoj obľúbený leave-in?